nad 2000 kubických centimetrov sa stáva jazdec, ktorého sme na trati videli s číslom 33, Ctirad Rozum. Preberá z rúk riaditeľa pretekov skupiny S, sa stáva Ctirad Rozum. Ura, ura! Ja to nemyslím, mám si. Napríme, nekáš Rozum? Takže ešte raz skupina S. Na treťom mieste František Kuča, na druhom Marek Prokop a na prvom Ctirad Rozum. Ctirad Rozum! Ctirad Rozum! Ctirad Rozum! Ale už vám prežívajú za takým číslom 37. Hladí Rudy, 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 Rudy,
nastoupil Aurora. Oh.
podobne. Jeho priezvisko si zapamätáte veľmi rýchlo. Skresné meno možno nie. Skýra rozum. Chce racing team. Rado, ty jazdíš už na toto svoju druhú sezónu, ale videl som, že v prvom týme pribudla ešte na impreza, strieborná. Povedz o svojom týme niečo, lebo o sebe, keď sa rozprávať, tak to mám úplne nohy. No môžem povedať, že to druhé vozidlo je urobené, jak sa hovorí, pre spôlku, kde sa všetky mohli ísť. Takže Rado rozum nie len, že jazdí sám, ale dopravie aj ďalším, takže ty by si mal byť vlastne pedagóg. No. Neviem, či to zvládam, ako pedagóg, ale snažím sa. Ešte ťa žiaci debiu, zvládaš to. Takže hodne zdaru, síla rozum, zvládujte sa. Thank you.